Odbočte doľava. No do ti šľakťa trafi, ty kokos. Akorát teraz si hubu musela otvoriť. No dobre, no Maria, neviem kam idem, ale niekam idem. Ale je to tady hezký. Hezký chodník, nejak u nás Čani alebo u vás Zgyňové, ktorý net. Odbočte doľava. Neodbočím. No, chodiak. Mierne doprava. Mierne doprava. Odbočíme mierne doprava. Idem do nejakého parku, ale ja tu už či idem správne. Možno. Je mu zima na ruky. Je mu zima na ruky. Budovy hezké. Neviem čo to je, možno za chvíľku mám zavásnu. Možno tam týrajú deti. A tento domček si do 2 rokov kúpim. Tak som sa rozhodol. Dobre, no samozrejme podobný. A nie na takom škaredom mieste. Bude to niekde pri vode. A tam bude mať vodný skuter, loď a udice. A budem chytať žraloky. Yes. Ale skoro jak u nás Čani, no? Alebo jak u vás v Gyňove. Čo sa tam i vietor otáča. Ga. Dobre, ja to asi vidím, že tudy cesta nevede. Aha, nejakú fontánu vidím. Maria, voda. To bude hezký. Môže byť, ne? No nič, čakal som Makarsku, ale vidím, že asi cesta tudy nevede. To je malý ryb, belík, keby ste nevedeli, tam u vás v Rakúsku. Opustite kruhový objazd na prvom výjazde. Dobra, tu ja patril po nejakým parku zabavným, ale není tu, není. Tu máš tam takto, cestička, fontánka krásna, nejak u nás Košico. Odbočte doľava.
Zamierte na východ. Áno, už mierím. Dobre, ešte raz viem. Není to Chorvátsko, blá, blá, blá. Ale je tu voda. Hezké ruky. Odbočte doľava. Hej, už som počul niekde. Nic, jedeme dál. Čo bude ďalej? Ale tu má byť nejaký park. Opustite kruhový objazd na prvom výjazde. Dobre, opustím ho, hej. Boh, ty navaru, že mňa vyjebávaš. Opustite kruhový objazd. Už na tom pracujem. Kristušat. Ešte kus papujú, viacej jedne. Odbočte doľava. Ale už dosť. Á, už vidím zabavný park. Tatralandia. Tak nic. A počkaj. Čo idem na pravú boku. Odbočte doprava. Doraz. No dobre, aj tak nerozumíš tomu ani ja. Nerozumím tomu ani ja. Dobre, vidím zase nejakú vodu. Dobre, tu je polo. Nič iné. Voda? Voda. Uj. Toto si prejdeme. Počkaj. Ideme splaviť rieku. Boh zavaru, že ja sa tu kúpim, ty kokos, teraz večer. No. A jak sa to privolám? Hej moja, poď sem. No to bol dobrý dement, to ten, čo to tam nechal. Kristušát. No vidíš, Marian, kus sa chcem zabaviť a nemôžem. Mimozemšťania. Dobre, no. Asi doraz skončím, bo jak tak kúkam ani zima, ani teplo, ani nepadá, ani nesneží. Zamierte na juh. Hej, aj ti zamierim medzi oči akurát tak. Odbočte doľava. No, tam v ďalke dačo je, ale to sa
tam prejde asi. No, kedy? Počkaj, približujeme to. Vidíš to? Vidíš? Toto dildo. Toto obrovské dildo. Tak to si nenechal môj styk, kokos. Pozeraj, čo to je. Dúfam, že ma tam nerozbijú. No nič, čo to je také elektrické napätie, vedenie, alebo co to je. To máme aj u nás doma, ako to. Adam, to nemusím natáčať, nie? Aj keď už som to natočil, ale... Nic tady není, ty vole. Čo to chlopec? Nevadí, ale majú tu prašnú cestu aspoň. No, dobre, klamem, nie je prašná. Trepem. Si budem každý večer dávať piknik. Tam niekde v diaľke sú hlavičky. Na dneška ešte pivo mám, sebe dám. Cigarety za 12 €. Váš cieľ sa nachádza vľavo. Joj, len sa neposer z toho. No. Vidím, že to vypatra jak nejaká posilňovňa. Idem ďalej. No nič, čakal som taký väčší zážitok. Aj. Nevadí, keď budem milionár, ja to tu odkúpim a ukážem im, ako sa to gazduje s peniazmi. Jak sa podniká na Slovensku. No vidíš to, neviem čo to je, ale je to tu. Keby decka sa chceli porezať, tak ho môžu, neviem čo to je. Dobre, je to papier, nemusí sa o to porezať. Toto nič nerobí. Ani toto. No nič, idem aspoň ten bager. Hej. Vyvinieť sa. Počkaj, ja ti ukážem, jak sa bagruje, jo. Len skúsim to nejak ešte nastaviť. Odpájať tu kokotinky. Čuk. Nič, pohráme sa trošku. Tik. Teraz sa to otočí, akože. Dobre, no. Teraz niečo vole ukážu, jo? To budeš koukať. Jak to funguje. Počkaj. Nič, on vyššie. Tak. No dobre, no. No dobre, no. Ja idem si bagrovať. Počkaj. Ťažká to drina. Zarobím, ale hlavne, že bagrujem celý deň. Boh nevidel toto. No. Už bude by bol čas na sváču. Dobre. Ešte som vypil také pivo. Ináč by som už to nedával, ty kokso. Tak sa mi to páči, vidí to. Ešte trošku.
Sice malý dosah, ale... No. Kebyže mám 10, tak vydržím aj celý deň. Nasať. No. Čo? Tak sa mi to páči. Tak robia slovenské roboše. Veľa muziky, za málo peňazí. Ja by som im doraz prerobil. Celé toto volá. Tak. Ešte keby som tu mal Kodiaka naloženého, no. Aj štrk by som im priniesol. To je čo. No dobre, no toto už bar tvrdé, to ani bager nebere. Tu je to pekné. No dobre, no som sa spotil. Neviem, či to nebolo až zbytočné. Teda muziky kvôli ničomu. No ale dobre, no. Takto tu zatiaľ dajak vyzerá. Nič moc. Potom po pol roku ukážem, jak sa to zmenilo, keď sa do toho pustím ja. No aj to zajtra musím do roboty, vieš, potom na časy. I nájsť sa treba, i osprchovať a také veci. Keď budem mať na to čas, to zmením, no. A keď nie, nasrazím. Naše starajú. Dobre, no, zatiaľ končím. Asi natočím ďalšie video, jak idem z domu. Môžem odpočívať, keď ma vykopnú z domu. No a ináč ešte som tam dačo objavil. Kúkneme sa na to. No. Kašlem na to, už je zima. Ja idem domov. Idem domov na pivo. Najem sa. Jutre. Makac. Ťažko, tvrdo. A zarábať z love. Nejak v Rakúsku. Že zadarmo dávajú prachy. Tu v Holandsku my Holanďania musíme makať. Makať. Musíme robiť na Rakúšanoch, to je to. A nevadí, no. A jak to rozdýcham. Gá. Alebo neviem, chceš ďalej také nudné video? Chceš ďalej také nudné video? Daj like. Subscribe. A daj odber. Prispej mi na dovolenku. A na mažoretky. A na karavan. A keď mi prispeješ, budeš mať z toho veľké hovno. Yeah, baby. No nič. Zatiaľ dobrú noc. Ideme domov na pivo. Bo zimno. A treba ísť spať. See ya.